Ulická dolina, krajný severovýchod Slovenska, leží v panenskom kraji východných Karpát, Bukovských vrchov Národného parku Polhiny. Najvyšším vrchom pohoria je Kremenec, hraničný trojbod Poľska, Slovenska a Ukrajiny. Toto riedko osídlené územie je obývané prevažne Rusinmi, žijúcimi tu v 9 obciach. Hoci Ulická dolina patrí dnes Slovenskej republike, nebolo tomu vždy tak. Na začiatku 20. storočia bolo toto územie súčasťou Rakúsko-Uhorskej monarchie. Ani Ulická dolina nestojí bokom od vojnových udalostí. Medzi armádou carského Ruska a Nemecka spolu s Rakúskou Horskou, ktorej bojujú aj tunajší chlapi, dochádza k viacerým bojom aj blízkosti samotnej doliny. Udalosti prvej svetovej vojny zasiahli územie súčasnej Slovenskej republiky takmer okamžite po začiatku vojny. Už v novembri 1914 sa vojska ruskej armády dostali blízko územiu súčasnej Slovenskej republiky a 20. novembra 1914 prvýkrát prekročili súčasné slovensko-poľské hranice pri obci Ruske. Jednalo sa o prienik 48. divízie generála Kornilova, ktorá cez územie súčasných okresov Snina a Humenné prenikla až k Humennému, kde však bola zastavená a musela sa stiahnuť späť na vtedy už zasnežené pohoria Karpát. V marci 1915 ruské vojska pripravili cieľavedomú ofenzívu, ktorá mala naozaj veľké ambície. Na rozdiel od predchádzajúcich ofenzív si kladla za cieľ definitívne vyradiť Rakúsko-Uhorsko z vojny a tým vyriešiť pre centrálne mocnosti celý východný front. Počas tzv. Veľkonočnej bitky v blízkosti obce Nová Sedlica je zastrelený ruský generál Nikolaj Nikolajevič Mirbach. Nikolaj Nikolajevič Mirbach sa narodil 16. mája 1868 v šľachtickej rodine pravoslavného vierovyznania v Nižno-Novgorodskej guberni. V rokoch 1904 až 1905 sa v hodnosti podplukovníka zúčastnil rusko-japonskej vojny. V novembri 1914 bol povýšený do hodnosti generálmajora a v marci 1915 je vyznamenaný Georgievskou šabľou. Ruský generál Nikolaj Nikolajevič Mirbach bol veliteľom 11. husárskeho pluku 11. jazdeckej divízie, ktorá dostala za úkol obsadiť Karpatské hrebene na úseku medzi 3. a 23. pešou divíziou. 13. apríl 1915. Štáb 11. jazdeckej divízie ruskej armády nariaduje husárskému pluku generála Mirbacha presun do Severodvina. Po presune 15. a 16. apríla bojové eskadrón v počte 1000 vojakov pokračujú ďalej do obce Nová Sedlica.
Ráno 18. apríla pluk zaujíma pozície pri obci Stúžica. Frontová línia v tejto oblasti, vďaka horskému terénu, je nesúvislá, tvorená pomocou oporných bodov. 4 dní po prevzatí zvereného úseku frontu sa generál Mirbach vydáva na osobnú rekognoskáciu pozícií. 21. apríla vyráža zo štábu vo Vetline v sprievode svojho pobočníka a dvoch príslušníkov štábnej eskadróny. Pri tejto inšpekcii prezrel si samotné línie svojho pluku, rozhodol sa prenocovať a ráno mal pokračovať do obce Nová Sedlica. Po kontrole pozícií hneď na druhý deň 22. apríla sa vracia späť do Novej Sedlice. Cestou sa od skupiny oddeluje jeho pobočník Sergej Fjodorovič Muchortov. Ten sa ponáhľa, aby osedlal kone pre rýchly návrat do štábu. Od tejto chvíle je generál nezvestný. V prvom momente ruské velenie netušilo, čo sa s generálom Mirbachom stalo. Mysleli si, že je nezvestný. Je 24. apríla 1915. K ruským postaveniam medzi obcami Nová Sedlica a zboj sa približuje parlamentár. Ten Rusom odovzdáva list od rakúsko-uhorského generála Čičeriča. Záhada straty generála je objasnená. Generál Mirbach po rozchode so svojím pobočníkom pokračoval v ceste zlým smerom, smerom na obec zboj. Cestou narazil na nepriateľskú hliadku a v prestrelke bol zastrelený. Jeho doprovod, vojací Sudník a Jefimov, padli do zahrady. Na druhý deň 23. apríla je generálmajor Nikolaj Nikolajevič Mirbach s vojenskými povstami rakúsko-uhorskou armádou pochovaný blízkosti kostola v zboji. Ruské, ako aj rakúsko-uhorské dokumenty hovoria o tom, že generál Mirbach bol pochovaný na vojnovom cintoríne v zboji, tam, kde bol aj teda zastrelený. To by zodpovedalo naozaj tomu, že v zboji sa nachádza veľký cintorín zväčša ruských vojakov, takže bolo by to logické, že hrob generála sa bude nachádzať práve v tejto obci. V dokumentoch z medzivojnového obdobia však je zmienka o tom, že ruský generál je pochovaný na vojnovom cintoríne v Uliči. Registráciou vojenských cintorínov po vojne sú poverené jednotlivé žandárske stanice. A tu narážame na záhadu. V súpise pochovaných vojakov na cintoríne v zboji chýba meno generála Mirbacha. Pričom sa nečakane objavuje na nákrese cintorína v Uliči ako generál Murbach. Meno ruského generála je dokonca s chybou dopísané do náčrtu vojnového cintorína len šípkou aj to k hrobu jedného rakúsko-uhorského vojaka. Jeho údaje sú pripísané k hrobu číslo 21, v ktorom spočíva podľa našich poznatkov rakúsko-uhorský vojak György Horváth z 18. pešieho pluku Honvedov. Neskoršie na súpise cintorína v Uliči z 21. júla 1930 je hrob číslo 21, tentoraz už jednoznačne určený ruskému generálovi. Aká je pravda a kde v skutočnosti ležia pozostatky generála Mirbacha, ostáva naďalej tajomstvom.